Učiteľ angličtiny Ondrej Odokienko zo základnej školy na ulici Williama Paulinyho Tóta v spolupráci s kabinetom anglického jazyka Senického gymnázia a študentským časopisom z katedry anglistiky Filozofickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave zorganizovali špeciálnu literárnu súťaž Senica Interactive Fiction, v skratke SIF. Už dlhšie som začal pracovať so študentami s jedným softvérom, ktorý používa JavaScript a umožňuje autorovi napísať príbeh, ktorý nie je lineárny, čiže dáva v určitých pasážach možnosť čitateľovi vybrať si vlastné dobrodružstvo. Čiže je možnosť spraviť v učebni hodinu angličtiny, že žiaci len píšu príbehy. A úplne základné príkazy v tom skripte sa dajú naučiť len dvoma klávesovými skratkami a už vedia rozvetvovať príbeh. No a ešte sa mi nestalo, aby som na hodine mal toľko zanetených písateľov, že v tých počítačoch pozostávali veľmi zaujímavé príbehy a kvôli tomu, keďže nemajú čitateľa, tak som si povedal, že spravíme nejakú súťaž. Do súťaže sa zapojilo 8 žiakov zo základnej školy na ulici Williama Paulinyho Tóta a jej vyhodnotenie sa uskutočnilo v piatok 3. novembra v klubovni Záhorskej knižnice. No a cieľ tohto vyhodnotenia súťaže bolo jednak, aby si návštevníci prišli z gymnázia z obchodky, aby videli autorské čítanie jednej víťaznej práce a porozmýšľali, či aj oni by si to neskúšili, čo sa veľmi teším pani profesorke Sadloňovej z gymnázia, že aj ako do poroty išla a že mala chuť si to aj skúsiť zahrať, prísť na vyhodnotenie. Žiaci mali k dispozícii rôzne témy, na základe ktorých mali vytvoriť príbehy. Tieto práce hodnotilo 5 nezávislých porodcov a ako víťaza prvého ročníka súťaže zvolili Gamebook s názvom 11. september 2001. Jej autorom bol Pavol Miakiš. Vybral som si hlavne kvôli tomu, lebo proste je to smutný event, ktorý sa stal. Ako si tvoril teda túto prácu? No, na počítači som to tvoril, také 2 hodinky približne. Zameral som sa hlavne na to, aby proste ľudia si z toho nerobili srandu. Čo sa týka tvorby, bolo to nejaké náročné pre teba? Nie, nebolo to náročné. Pavol Miakiš okrem diplomu, knižnej odmeny a uverejnenia vo vysokoškolskom časopise dostal aj cenu v podobe vyrezávanej sošky vikingskej bohyne Sif, patronky súťaže, ktorú vytvorila senická výtvarníčka Kristýna Hroznová. Ďalším úspešným autorom bol Marko Althuber, ktorý spracoval tému paleontológia. Ja som písal o kradnutí dinosaurov, tých tiel konkrétne. Prečo si si vybral túto tému? Všeobecne ma zaujímajú dinosaury, takže a napadlo ma, že toto bude dobré, tak som skúsil. Ako dlho ti to trvalo pripraviť túto prácu? 2 týždne. Bolo to pre teba náročné? Myslím, akože tú počítačovú zdatnosť, alebo tá angličtina bola skôr? Angličtina bola ťažšia. Organizačný tím súťaže plánuje v spolupráci so Záhorskou knižnicou a jazykovou školou Cool School ponúknuť workshop na prácu v aplikácii Twine, cez ktorú boli všetky súťažné práce vytvorené. Uskutočniť by sa mal 18. decembra.